Zásada je, hoď kto vám bude ukazovať, ako to makrovať, vždycky sa držím takto, rebríka to ešte bude takto, nie z boku, takto, pretože keď ti pôjdu nohy, keď to držíš takto, šmicneš sa a neudržíš sa, lebo si udrieš malíček o tú ďalšiu pečku a vlastne to je neproste. Čiže vždycky takto sa držím, môžem sa opýtať takto z druhej strany, ale držím sa toho vodorovna. Áno. Takže sa zastane, že keď tam chcel vlastne tento Jano Blaho Putapač, že ono bude odšľávať vlastne ťaží z tej letáčky, lebo tam je na dne taký piesok a pekne tu ešte tie rôzne tvári, je to taká sienka. Vlastne kedy si aj si to bol Magdula, on sa tiež trážili to tie strašné formy na celý Dobre. Dobre, takže je tam danger, že si to takto dať. Aby si to mal poriadne, aby vleklo sa z toho. Aj Morike sa áno, ako archeológia. On vlastne púšťa vzduch, keď z fľaše, a on sa natiahne z kompresoru hadicu, vlastne z úst. Ty máš GoPročku? Jo. Dobre. Hej, povolíš to? Dobre. Toto povol. Musíš si to otvoriť a do toho dať ešte toto. Dobre, takže tak sa ty máš. Tak. Takto. Dobre. Zatvor. To nie je červené. Tuto máš brzdu. Tuto máš znak. Super. A s tým, že sa cvakneš do toho láva, teraz ak pôjdeš po tom rebríku. Toto? Jo. Dobre. Toto máš. To máš. Toto si dotiahneš odtiaľto, to vieš. Toto, tak. No, to vymyslel Peco, aby každý mal svoj postroj. Si nastavíš, že už to nerozumie. Áno. Toto máš spravené. Spaknuté, toto má. OK. Stop. Dobre, môžeš ísť. OK. Ešte ide posledné teraz. Tu sa aj zatím do toho. Druhú karabínu, vieš? Tu použiješ ako na terase. Jo. No, toto odopneš z toho opasku. Aha. Tak. A zvrhneš sa ďalej. Jo. Oddychni si na lane chvíľu. Hej, no. Čo? Nechodíte, budete potom stiahovať. Poď. Ja som tu už viazaný, ty sa teraz iba prepneš ten za mňa jednou karabinou, potom druhú si odopneš, hej? Dobre. Sadnem takto sem. Teba si zaistíme do tohto. Odpicali sem teda dopredu. Nájdem si stopku. Ešte asi ťa... Dám si ten dlhý launch. Jeho. To mi stačí asi. A skús si teraz udarať tú stopku. No, tak. A toto lano už drží, ten nesmieš ho púšťať. A teraz, keď budeš stláčať páku, môžeš pokojiť dať kúsok dole, ale iba tak skús 10-15 cm a zastav. Pravú ruku na páku a ľavú takto pod zadkom, hej. Tak áno, tak, presne takto, jak si. A skús sa kúsok spúštiť.
Dobre, tak zastav, ja si ťa len obistím. Hej, a takto pomaly pôjdeš dole, dobre? Tak, nech sa páči, je tvoje. Výborné, a potom sa postavíš. Výborné. A dávaj nohy pod seba, nie pred seba. Tak idem tu si skontroluješ. Toto máš takú karabinku, ktorá není možné, aby si ju nemal zakrútené. Hej, ale keď máš inú, tak si vždy skontroluješ, či to máš zakrútené. Nedávaš to na doraz, vždy urobíš mikrootačku naspäť. Tak je to irrelevantné. Skontroluješ si, či máš všetky tieto danger. Dobre. A si teoreticky pripravený, čakáme už iba na pole. Výborne. Najprv si dávaš krásny botám na lano. Dole a do strany. Výborne. Ty si ho dáš. Ty si dáš kolano. Výborne. A teraz, ja ti odporúčam ešte toto pustiť z ruky, to ti zavadza. Daj to tam. Tak. A teraz ti odporúčam. Chyť to pod tým botámom a tak nadskoč. Dobre, výborne. Ešte, až by si odvisol. Výborne. Tak. Dobre. Vysíš normálne sadni. Už si sadni do toho lana. Teraz si dotiahneš prstný úvez. Hej? Jo. Dobre. Kde ho máš? Dotiahneš na ňu? Dobre. Tak, aby... Dobre. Ešte. Dobre. A teraz filozofia je následovná. Pôjdeš čo najvertikálnejšie, hej? Jo. Nohy budeš dávať pod seba, nie pred seba. Hej, pod seba. Dobre? Teraz začni so žumárom. Počkaj. Najprv si ho dáš na lano. To je tvoj žumár, daj si ho na lano. Dáš si ho na lano, toto už máš skontrolované, teraz si úplne bezpečný. Jo. A ideš pomaly, to ešte si ideme na rozlučku. Počkaj, toto máš trošku krátke. Ja ti to trochu povolím, aby si to dočiahol. Keď ti bude lepšie, daj si tam kľudne aj B, ale môžeš mať zatiaľ iba jedno, uvidíš potom. Dobre, to sa ti pomôcá, všetko je v poradku, ideš. Zaťažíš nohu, vystriu, zaťažíš nohu, vystriu, zaťažíš vystriu, tak, výborne. Dobre.
lana. Vytiahne sa. No, fajn. A môžeš sa postaviť sem ku mne. Ja si to namotávam väčšinou. Môžeš si do karabiny celkom. Ja nosím vám ten hrúďak.